Ahojte kamaráti, merhaba arkadašlár. Tu je môj obľúbený blog Turečtina pre radosť z Lucy a dneska sa pozrieme, ako sa povedia jednotlivé mesiace po turecky, čiže Turkče aylar. Ideme hneď na to. Takže január sa povie Ocak, február Šubat, marec, Mart, apríl, Nisan, máj, Mayıs, jún, Haziran, júl, Temmuz, august, Ağustos, september, Eylül, október, Ekim, november, Kasım a december, Aralık. Ideme si to zopakovať. Ocak, Şubat, Mart, Nisan, Mayıs, Haziran, Temmuz, Ağustos, Eylül, Ekim, Kasım, Aralık. Takže ak chcete, môžeme si to spolu zopakovať spoločne. Január, Ocak, február, Šubat, marec, Mart, apríl, Nisan, máj, Mayıs, jún, Haziran, júl, Temmuz, august, Ağustos, september, Eylül, október, Ekim, november, Kasım a december, Aralık. To je na dnes vše a ďakujem vám krásne. Ahojte, merhaba.